Predpokladajme, že k našej Zemi letí nejaké teleso alebo meteorit s hmotnosťou 10 kg a vo vzdialenosti 50 000 km od stredu Zeme má rýchlosť 10 km za sekundu. Gravitačná sila Zeme jeho rýchlosť postupne zvyšuje. Chceme vypočítať jeho rýchlosť a kinetickú energiu v blízkosti zemského povrchu na polomere RK, predtým nech neskôr narazí do hustých vrstiev atmosféry. Polomer RK je napríklad 6500 km. Predpokladáme, že riedka atmosféra vo výške asi 122 km ešte nebrzdí príliš pohyb telesa. Meteority začínajú horieť vo výškach asi 100 km nad zemským povrchom. Odvodíme vzorec, na základe ktorého budeme vedieť vypočítať, ako stúpa rýchlosť toho padajúceho telesa v závislosti na jeho vzdialenosti od stredu Zeme. Rýchlosť nie je možné jednoducho vypočítať podľa vzorca V rovná sa G krát T, pretože gravitačné zrýchlenie G nemá konštantnú hodnotu. Výpočet rýchlosti je preto trochu komplikovanejší. Zložitý je aj výpočet presného času, za ktorý teleso prejde dráhu z polomeru 50 000 km na polomer 6500 km. Táto úloha umožňuje dobre si precvičiť počítanie pomocou integrálov. Najprv vypočítame, akú kinetickú energiu má toto teleso na polomere veľké R rovná sa 50 000 km pri rýchlosti dvojité V 10 km za sekundu. Podľa vzorca číslo 01 kinetická energia rovná sa 1/2 m krát dvojité V na druhú, urobíme výpočet počiatočnej kinetickej energie telesa. Jej hodnota je 500 000 kJ, čo po prepočítaní predstavuje asi 139 kWh. Takéto množstvo energie umožní napríklad autu s výkonom 70 kW jazdiť 2 hodiny. Pri páde teleso na dráhe 43 500 km získa dodatočnú energiu, ktorá ešte zvýši jeho počiatočnú rýchlosť a ktorú postupne odvodíme aj vyčíslime. Položíme si otázku, akú energiu vynaložíme na zdvihnutie telesa o hmotnosti M rovná sa 10 kg z polomeru RK na polomer R. Totiž presne takú istú veľkosť energie dodatočne získa teleso, ktoré padá z polomeru veľké R na polomer RK. Ako vidíme zo vzorcov 0,2 a 0,3, sila, ktorá pôsobí na teleso na polomere veľké R rovná sa 50 000 km, je 60 krát menšia ako pri povrchu Zeme. Teda na krátkom úseku, ktorý označíme DR, spotrebujeme na zodvihnutie hmotnosti M 60 krát menej energie ako na takom istom úseku DR pri povrchu Zeme. Najprv odvodíme všeobecný vzorec, na základe ktorého vypočítame, akú energiu treba vynaložiť na zdvihnutie telesa z ľubovoľného polomeru R na nekonečne veľký polomer. Všeobecne platí, že energia sa rovná sila F krát dráha. Celková energia EP sa rovná súčtu týchto energií F1 krát dr plus F2 krát dr plus F3 krát dr a takto by sme mohli postupovať do nekonečna. Najväčšia je príťažlivá sila F1, pôsobiaca na teleso na polomeri R1. Sily F2, F3 postupne klesajú tým viac, čím väčší polomer dosadíme do vzorca. Je zaujímavé, že súčet nekonečného počtu vzniknutých členov F krát dr
nám poskytne konečné číslo predstavujúce energiu potrebnú na zdvihnutie telesa z polomeru R1 do nekonečna. Vypočítame to pomocou integrálu, ktorý vyplynie z rovnice 0,4. Rovnica 0,5 naznačuje, že máme spočítať všetky súčiny F krát dr, čo predstavuje celkovú energiu EP. Po dosadení vzorca 0,6 do rovnice 0,5 získame rovnicu 0,7, ktorú už môžeme riešiť. Integrál funkcie 1 delené r na druhú je mínus 1 delené r, čo je uvedené v rovnici 0,8. Vypočítanému integrálu určíme hranice. Zaujíma nás súčet energií F krát dr od polomeru R1 po nekonečne veľký polomer a tento súčet je vyjadrený konečným vzorcom 0,9. Energia rovná sa M veľké kráť M malé kráť kappa delené R1. Ak by nás zaujímala energia vynaložená na zdvihnutie telesa z ľubovoľného polomeru R do nekonečna, tak dosadíme do tohto vzorca polomer R namiesto R1. Teda všeobecne platí EP rovná sa veľké M kráť malé M kráť kappa delené R. EP1 je energia potrebná na zdvihnutie telesa z polomeru RK do nekonečna. EP2 je energia potrebná na zdvihnutie toho istého telesa z polomeru veľké R do nekonečna. Keď už vieme vypočítať hodnoty EP1 a EP2 podľa vzorcov 10 a 11, tak energia delta EP potrebná na zdvihnutie telesa z polomeru RK na polomer R sa rovná rozdielu týchto dvoch energií a podľa vzorca 13 je to delta EP rovná sa 534 027 kJ. Platí to aj opačne. Keď teleso padá z polomeru veľké R na polomer RK, jeho existujúca kinetická energia sa zvýši práve o túto hodnotu a preto vieme vypočítať celkovú energiu telesa pri dopade, čo je znázornené na nasledujúcom obrázku. Tu sú uvedené vzorce 0,1, 12 a 14, na základe ktorých máme predstavu, z akých zložiek sa skladá výsledná energia telesa. Výsledná energia je súčtom energií EV plus delta EP podľa vzorca 14 a rovná sa pritom kinetickej energii 1/2 krát M krát VK na druhú. Prvá otázka týkajúca sa energií je teda zodpovedaná. Druhá otázka znie, akú rýchlosť VK nadobudlo toto teleso tesne pri zemskom povrchu. Keď dosadíme vzorce 0,1 a 12 do rovnice 14, získame vzorec 15 pre výpočet rýchlosti VK, na ktorú sa teleso urýchli z rýchlosti 2V, keď počas pádu prekoná dráhu veľké R minus RK. Rýchlosť telesa podľa výpočtov stúpla teda z 10 000 metrov za sekundu na 14 381 metrov za sekundu. Tým je zodpovedaná druhá otázka. Na základe vzorca 15 vykreslil program Excel celkom zaujímavý graf. Modrá krivka predstavuje hodnotu rýchlosti telesa V v závislosti na polohe. Ak vo výške 50 000 km od stredu Zeme malo teleso rýchlosť 10 km za sekundu, jeho rýchlosť pri dosiahnutí polomeru 6500 km bola vyše 14 km za sekundu. Ale ak by teleso vo výške 50 000 km nemalo žiadnu rýchlosť voči zemskému povrchu,
Postupne pri páde by nadobudlo tiež slušnú rýchlosť vyše 10 km za sekundu, ako to znázorňuje červená krivka na grafe. Ostáva ešte vypočítať dobu, za ktorú teleso prekoná vzdialenosť x rovná sa veľké R mínus RK. Zatiaľ môžeme vypočítať len približný čas. Ak vydelíme dráhu 43 500 km rýchlosťou 10 km za sekundu, vyjde nám čas 4350 sekúnd. Vieme, že presná hodnota času bude o niečo menšia, pretože rýchlosť telesa počas pádu stúpa. Po matematickej stránke ide o zaujímavý postup pri odvodení presného vzorca pre výpočet tohto času a je oveľa zložitejší ako predchádzajúce výpočty. Tomu je venované nasledujúce video s názvom Pohyb telesa v gravitačnom poli, druhá časť.